Takže vítajte u nového videa, moje meno je Epic a dnes to bude opäť kratšie vysvetľovacie video a dnes by som vám tu chcel rozobrať, prečo mal Darth Vader plášť, pretože je jasné, že to má kvôli tomu, aby vyzeral BDS, ale chcel by som tu rozobrať, či jeho plášť mal aj nejaké využitie pre Vadera. No ale predtým než začneme, určite dajte like na toto video, po prípade odber aj zvonček, aby vám neunikli moje ďalšie Star Wars videá, no a my môžeme začať. Ako všetci viete, tak po udalostiach na Mustafare bol Vader odkazaný na jeho oblek, ktorého súčasťou bola aj plášť, no a poďme si teda rozobrať, prečo Vader nosil tento plášť. A tento plášť musel byť pre Vadera veľmi dôležitý, pretože keď ho lovil Tarkin, tak plášť nemal a rýchlo si improvizovane vyrobil nový, čiže musel byť potrebný pre Vadera. Pretože plášte si sa vyzerajú cool, ale napríklad v boji sú celkom nepraktické. Vaderov plášť mal aj nejakú funkciu a bol veľmi dôležitou súčasťou Vaderového obleku. Plášť bol vytvorený z odolného materiálu, ktorý sa nazýval Armor Weave, ktorý Vadera bol schopný ochrániť vo veľa situáciách, či už pred prírodou alebo pred strelbou z blasteru a dokonca dokázal čiastočne odolať aj ohňu. Čiže tento plášť chránil hlavne Vaderov oblek a rôzne elektrické časti, aby sa niečo nepokazilo. No a do toho bol tento plášť ľahký a tak nerobilo problému Vaderovi s týmto plášťom bojovať. A v legendách sme sa dozvedeli, že Vader má na chrbte filter a tento filter chránil plášť pred rôznym zašpinením, no a k tomu všetkému tento plášť robil Vadera väčším ako bol a aj silnejším, no a tak dokázal zasiať strach do nepriateľov. No ale toto by bolo všetko z tohto kratšieho vysvetľovacieho videa. Ak sa vám páčilo, dajte like a ak nie, napíšte, čo by sa vám zlepšiť, po prípade môžete dať odber a uvidíme sa na budúce a nech vás prevádza sila.